Takže všetkých pozdravujem na konci 26. dňa. Dneska sme mali, čo sa týka počasie, opäť taký lepší deň, podobne ako včera, myslím, že aj predvčerom. Sa nepamätám, aké bolo predvčerom. Takže na počasie sa nemôžeme vyhovárať, bolo síce teplo, ale nebolo to až také strašné ráno, bolo dosť vlhko. Ale dalo sa to vydržať, takže všetko, čo sa dialo, tak to sa dialo len na základe toho, ak boli nejaké problémy, tak na základe toho, čo sme mali v sebe. No, ja som mal, ráno som mal také trošku pomalšie, nejak mi to moc nešlo, aj bolo trošičku, a večer som už cítil viacej únavy ako včera a predvčerom predchádzajúce dni. A nakoniec som spravil 121 kôl, aj tak myslím si, že nemám sa na čo sťažovať, som maximálne spokojný. Ostatný, no, Grahak mal dneska ťažký deň, od rána išlo dosť pomaly. A večer proste už sa tam iba vliekol, povedal, že proste nemá vôbec energiu, je, proste mu to nešlo, musel si dať viacej prestavok a proste niekedy to na každého človeka príde, že sa to zrazu ako keby všetko nazberá tá únava, zrazu to proste tie nohy vôbec nejdú, môžete robiť čo chcete, alebo každé kolo vyžaduje oveľa viac energie, dvojnásobok energie, ako normálne by ste museli použiť. Takže je to dosť vysilujúce, vtedy to nielen fyzicky, ale aj psychicky, takže on má dneska ťažší deň, no. A čo sa týka Sarvagata, tak ten, myslím si, že ide stále rovnako, večer si kráčal viacej, ale cez deň chodil veľmi rýchlo, takže určite by mať výborné kola. Puškár posledné dni mal nejaké otlaky, takže išiel trošičku pomalšie, dneska sa mi zdalo, že už bol úplne v poriadku, išiel dosť rýchlo, veľakrát ma predbiehal, sa mi zdalo, neviem ako mal prestávky, ale určite nabehal dosť kôl oproti predchádzajúcim dňom. A Tmavir dneska spravil 116 kôl. Ráno tá vlhkosť ho tiež trošku dostala tiež. Proste nemohol nejako rýchlo behať, takže behal proste tak, ako mu telo dovolilo. A z tých 116 kôl, ktoré spravil, sú myslím, že veľmi dobré. No, Stutišil, ako som včera spomínal, má problémy s bedrom. Dneska ráno veľmi dobre vybehol. Vyzeralo, že to je všetko v pohode a vydržal mu to možno, neviem, či až do 6. alebo kedy, až vtedy musel začať kráčať, začalo to znova bolieť. Vasu, zatiaľ sa nedostal späť k tým fantastickým kolám, ktoré robil na začiatku, ale tak je najdôležitejšie, že sa stále pohybuje a ide dopredu. A Arpan, už včera mal, čo vravol, už cítil, mal problémy trošku s achilovkou alebo s lýtkovým svalom, takže sa dosť trápil. Dneska síce behal, ale potom večer už veľkú časť aj kráčal, alebo ešte keď behal, tak behal pomalšie, ako je na neho zvyknutý. A proste nešlo mu to až tak. Dobre, no. Nakoniec dneska končil Arpan trošku skôr, aby si dal dokopy tú nohu a aby sa na zajtra trošku viacej pozriechal. Pradip tiež mal problémy nejaké s achilovkou, ale dneska už viacej behal, niekedy rýchlejšie, takže určite by mal lepšie kola, ako mal posledných niekoľko dní. Baladev ráno mal veľmi ťažké zase, tiež to trávenie mu nefungovalo, raz práve proti predchádzajúcim dňom, že mal neuveriteľný apetít, stále bol hladný, jedol všetko, čo proste tam si nosí na stôl, lebo čo tam bolo, takže veľa, veľa toho zjedol, takže dúfajme, že zajtra bude mať zase dosť energie. Anand Lahari, Baladev spravil myslím, že 82 kôl, ak sa nemýlim, a Anand Lahari spravil 83, tiež išiel veľkú časť proste dňa, celý deň vlastne kráčal, tiež s tým, že proste nešlo mu to behať. Dobre, som dneska dosť unavený, takže len v rýchlosti baseň, ktorá bola napísaná všetčím mojom 11. júla 2007 a znie. God loves my streaming tears. I love God's beaming smiles. Boh miluje moje tečúce slzy. Ja milujem božské široký úsmev. Takže to je na dnes všetko a uvidíme sa zase zajtra, držte palce.